Že jedno, druhé, tretie, no tak s tým, že samozrejme to boli pod charitou grécko-katolíckej cirkvi, tam bol ten kardinál Litvinovič, ktorý, a samozrejme list, ktorý aj dirigoval, organoval a zároveň bol aj sediaci, spolu sediaci so Slovákmi, tam boli aj Slováci a samozrejme slovanské národy. Čo chcem povedať? Raritou a originalitou je skutočnosť tá, že list napísal ten spev Slavimoslavu Slavení, ktorý on dokonca potom prekladal do nemčiny. List realizoval aj iné veci, ktoré tiež, samozrejme, že prekladal. No tak prekladal ako prekladal, samozrejme, že viete, aj my môžeme preložiť, keď si vezmeme trošku pomoc, tak to nie je také, aby sme nevideli v tom taký, že prekladateľský jav. Ale ide o to, že čo spravil list, a to som dal na túto prvú stranu, tam je to práve, to tu aj analyzujem, to je to knižka. To je to, čo naša muzikológia nechce vidieť a stále sa uniká a tvári sa, že nič. No, ale tu sa stala taká vec, to som našiel dokument vo Weimare. List vo Pucič je autorom toho textu. List sa neobrátil na Kolára. List vedel o Kolárovi a jeho šafárikovi. Všetci sa poznali, viete, hovorí, že sa nepoznali, všetci sa poznali. To je tak, teraz, to je zbytočné, a takéto osobnosti všetci vedeli o sebe. A viete dobre, že Kolár bol skoro 30 rokov v Pešti. Však životopis Kolára sme sa aj, viete, ako učili. Mošovci sa zdôrazňovali, a vždycky, keď som chytil, tak stále Mošovce. A keď som sa opýtal, skončil nemeckú štúdiu ako kňaz, tak kde bol? Kde bol kňazom Kolár na Slovensku? Nikde. Išiel priamo do Pešti, 30 rokov tam bol. Takže viete, ten životopis mohli tiež upresniť. Aj u Kolára. To sa nepovedal. Ale nič no, to nie je, viete, to nie je. Viete, že tie sa nepovie, lebo tam je tiež taká otázka, že jak sa komunikovalo a kde bol problém. Samozrejme, že Kolár presadzoval československý jazyk a zase a list nebol toho názoru, list odlišoval, list bol za slovenský jazyk s tým, že on sa opieral o ruské texty. To je ďalšia téma, to som napísal, to ten tam si. Rusi a celý východ povedali jasne, slovenský jazyk, slovenské piesne, slovenské. Tento pojem je známy niekoľko storočí. A oni to všetko pretadali ako slovanský a ja tvrdím, že tá panslovanskosť a tak ďalej išla do tej miery, aby toto prešlo. A čo urobil list? On sa potom obrátil samozrejme, ale nie, že obrátil, sa poznali Puciča. Oni ho predstavujú, tu je Pucič. To by sme sa mali učiť tiež ako Kolár. Pucič neexistuje v našich výkladoch, ani literáti zrazu. Ja neviem prečo. Však Pucič bol na oslava cenometre. A prečo? Prečo Puciča nepoznáme? Jeho slavím oslavou slavení. Čo je? Čo sa stalo? Rozumiete? Však by si možno aj otázku, jaké je, že takáto osobnosť neexistuje. Dobre. A teraz si predstav, tak Pucič v Chorvátiu predstav ako Chorváta, Srbia ako Srba. Je pravda, ja som ho zaradil medzi Srbom, pretože on robil veľké výskumy srbského pôsobenia v Taliansku. A jeho práce sa dotýkajú Srbov. Takže keď Srbov, tak Srbov. Tak ja nevidím tam, prečo by som, vidím to tak. No, a on napísal tú základnú báseň, samozrejme. Tu je tá slava cieľu metodu a v tomto, no ale čo spravil list? List, Pucič napísal slavským, ale list to opravil a napísal slovenským slovom. Čiže zásah lista do textu, kde opravil, že slovenským slovom. Toto je vážna vec. Samozrejme, že to nie je jediné, kde vieme, že aj listovská rodina a tak ďalej, že je o slovenskom jazyku. My to vieme, že keď jeho otec zomiera, tak sa modlil v slovenskom jazyku, Bože môj a tak ďalej. To sú zápisy, to Francúzi zaznamenali. Takže viete, tam slovenčina, tam máme o čom rozprávať. S tým, že jeho otec, ako viete, študoval na pôde Slovenska, študoval v Bratislave gymnáziu, v Malackách, robil na líceu a v Trnave a potom zase sa vrátil do Bratislavy, kde robil obchodnú akadémiu, tam vydržal rok a potom už videl, že je koniec, to boli napoleonské vojny, videl, že ten život
Tak, no ale potom sa ešte spamätal, našiel si Lagerovú, no ale vieme, čo je Lagerová, to je není jednoduchá vec. Jeho, ohľadne jeho matky môžeme jednu vec povedať. Lager, keď Liszt zomrel, nechal veľa majetka. A dostal veľa peňazí, no a celá rodina sa tam hlásila k nemu, lebo išlo tie. No a teraz prišla Lagerovská rodina, no a súd a oni samozrejme akože po Lagerovej, no ale viete, ako to je dokument, súd sa klepol pohľad, Lagerovská rodina nepripadá do úvody, není rodinou Franca Liszta, není pokrvnou rodinou. To znamená, pokrvná, to znamená, nebola rodina. To, tam sa dá uvažovať o zväzku, ako otrov, ako služka a tak ďalej. Oni, Lagerovci, neboli pokrovnou rodinou. Čiže aj tam nesedí nič. Viete, to je až nechutné, že taká osobnosť ako Liszt, aby máme problémy, kde vkročíme. Čo krok, problém. Čo krok, to problém. No prepáčte, no tak Liszta poznal celý svet a zrazu on zomrie a my nevieme nič. Tak to je taká, viete, to je také niečo, že každý môže rozprávať. Ale v skutočnosti tisíckrát, keby on bol Francúz, Nemec alebo Maďar, tak by to bolo vyjasnené okamžite. Nikdy by nevznikli tieto témy. No, táto téma mohla len vzniknúť tým, že v skutočnosti Slováci neboli samostatným, neboli slobodným národom a nemohli zabojovať, nemali právo, tak ako aj sám Liszt, nemohol sa obhajovať a tá doba bola krutá. Čiže to je presne tá, to je popis, by som povedal, toho stavu, aký bol žili Slováci a Lizo reprezentuje perfektne so všetkými negatívami či imperatívami, či respektíve nedorozumeniami, skôr by som povedal, ktoré sprevázali tohto človeka. Takže vlastne oslavy Cyrila Metoda ukazujú na jednak ekumenickú slávnosť v Ríme, ktorá sa veľmi nezdôrazňovala a sa vytierala v dejinách. Zároveň poukazovala na malé národy, že majú právo, ale tretia vec je v skutočnosti, že rozmer slávskej tradície v Ríme je neuveriteľný, a to už s tým, že si uvedomte, že keby bol normálny čas, normálna doba v roku 1963, tvrdím, že samozrejme aj pozícia svätého Cyrila, svätého Metoda by bola iná. Museli sme 100 rokov čakať na pápeža, ktorý postaví Cyrila Metoda do nového svetla, no jednoducho v tejto nešlo. Takže toto sú tie oslavy, ale zároveň tieto oslavy zostali takým mementom a takou čiernou, takým bodom, o ktorom sa nechce hovoriť, ale myslím si, že pre Slovensko je to centrálna téma, z ktorého sa musíme odraziť. A z toho nám vychádzajú niekoľko vážnych vecí. To znamená, že listová aktivita a propagovanie a v tomto smysle aj samozrejme k Slovansku, to nie je jednoduchá vec, viete, jeho výroky k Slovansku sú jednoznačné, tam je ten Chopin a zároveň, už keď si aj spomeniem, napríklad, viete dobre, že Ivan Hrozný, čo to je za téma, on bol v Lisbole za dobré aj s Alexejom Tolstým, nemýlte si to s Levom, Lev je neskôršie. Alexejom Tolstým to bol minister kultúry za cára a Alexej Tolstý napísal príliš životopis a drámu o Ivanovi Hroznom. Táto dráma Ivan Hrozný vlastne, dá sa povedať, vďaka Lisztovi, bola prvýkrát uverejnená vo Weimare v Nemecku. Nechali preložiť. Takže, aby ste vedeli, že aj to je akt, ktorý vás môže prekvapiť, že aký má záujem propagovať Ivana Hrozného v tej dobe, prosím vás, v 19. storočí, jeho len chránilo to, že nevedeli, čo s ním. No a s tým Lisztom vlastne to končí všetko tak, viete, Liszt umiera, a Maďari boli z toho úplne, v tejto knižke tu je to evidentné. Tam dal som to tak na kopu, viete dobre, že Maďari sa Liszta vzdali a povedali, že to obyčajný nič moc a vzdali sa ho oficiálne v parlamente, na pôde parlamentu. Takže tu je výrok. No a samozrejme dal som do toho tú moju knihu. Prvá kniha, to som povedal, bola vo francúzštine a prvá kniha slovenská, Stratím si Slovenska, nie je preklad. Pozor, to je iná kniha, on stále hovorí aj nejaký preklad, to nie je preklad.
lebo samozrejme myslenie je iné. Viete, ináč, keď píšete Francúzovi, tak musíte ináč myslieť, nemôžeme, to je iná poloha. No a tretia vec je to, že samozrejme nám ohromne prihral rakúsky prezident s tým, že samozrejme vďaka aj jeho aktivite o tému lista priznal, že vlastne list pochádza zo slovenskej menšiny. Takže výrok rakúskeho prezidenta je vlastne istou reakciou na moje práce, za čo som trošku aj hrdý. Takže takto by som ukončil stručne, pretože to sa nedá všetko naraz povedať. A takže vám ďakujem za pozornosť a keď máte nejaké otázky, bude veľmi rád. Veľmi pekne ďakujem za všetko. Mám otázku, kedy sa vzdá parlament maďarský, že len tak zo zvedavosti? Pečka vám to, aby som nepovedal iný dátum. Áno. Tak bolo to 26. februára 1887. Liz zomrel 86. Čiže o rok dá sa do roka, ani nie, na to Tisa, ministerský predseda Tisa. Ja vám túto brožúru venujem za túto otázku, aby ste si to prečítali. Veľmi pekne, ďakujem. Tak vám venujem a tam je ten dátum presne, takže toľko. To nie je jednoduchá vec. Treba povedať, že v tejto knižke som zase Liza Bratislava načrtol, ako sa mohlo stať, že Maďari sa vzdali lista, a jak sa stalo, že ten kult Bratislave stále bol a jak sa potom dokázalo, že ten zrazu list sa objavuje znova ako maďarský skladateľ. No je to taký zaujímavý proces a túto úlohu zohral, dá sa povedať, Geza Zichy a medzi Gezom Zichom a tzv. Sovietským muzikologom Milsteinom. No a tam je to napísané s tým, že Geza Zichy on nemohol si dovoliť oponovať nemeckému názoru Kosimi, listovej céry, ktorá bola vydatá za Wagnera, ktorá bránila tú pozíciu Ríže Nemec. No samozrejme vieme, že to nebola pravda. A na druhej strane Geza Zichy oponoval Nemcom a povedal, veľmi povedal správne, že najväčší kult Lista bol v Bratislave. Nikde v žiadnom meste nezaznel a nebol taký kult ako Listov kult v Bratislave. To bola jedna vec, no a samozrejme tam hrala ešte iná úloha. List mohol povedať kľudne ich bin German, alebo mohol povedať ich bin Deutsche Mensch. Na každom kroku mohol povedať, že ja som Nemec. V živote nepovedal list, že si Žerma, obja, že si Almo. To nikdy nepovedal. Rozumiete, čo som povedal? Povedal Hongrua, vždycky povedal Hongrua, ale nikdy nepovedal Nemec. Listovi nič nebránilo, že má, a, no a toho si bol vedomý aj Geza Zichy, že vlastne však, prečo hovorí Kosima, že je nemecký, on sa nikdy nepriznal Nemcom. Viete, to sú také obyčajné veci, ale list od začiatku do konca Hongrua. Takže toto boli tie veci a samozrejme Milsteinov výrok je známy, ktorý, viete, bola stalinská doba, kde sa o národnosti ani nesmelo hovoriť, a Milstein, ktorý bol vo vláde a v kultúre, rozhodoval o sovietskom pri Stalinovi, prakticky stalinská doba, tak on naraz začne bojovať, že to už stačilo, aby tento skladateľ nebol zaradený, že predsa nemôže, aby, takže on rozhodol, že musí byť Maďarom. Takže Milstein, takže viete, rozhodala strana a vláda, my sa z toho smejeme, ale na druhej strane list bol zaradený vďaka sovietským muzikologom, ktorý politika. Takže o jakej vedete rozprávame. Takže viete, to tak trošku to znie to až smiešne, ale takto to vyznelo. Takže toto som tam v tejto knižke naznačil. Ja sa opýtam, jak sú ohlasy na vašu prácu, alebo na oživenie tejto... No, to je tá centrálna otázka, že vlastne tu sa bojuje s mlčaním. A
práve to napísal veľmi dobre aj profesor Abel Král, napísal vzadu, ja to prečítam, otázka národnej identity Franca Lista dnes už nie je problém. Vyriešili ho publikácie a tak ďalej. Je tu však tvrdohlavý odpor, ktorom by sa už aj mlčaním chcela obhájiť duchovná krádež, možno aj bez ohľadu na to, či sa Franz Liszt udrží v nemeckom alebo maďarskom prostredí. Plánovane sa udržiava jazyková matež v súvislosti s Francom Listom, ba vôbec interpretácií dejín s ich dôsledkami na prítomnosť aj tak, že sa používajú názvy Uhorsko, Uhor, Uhorský z obsahu Maďarsko, Maďarsko. Môžeme do toho trošku vstúpiť? Prosím. Pred mesiacom tu bola prednáška s Cyrilom Hromníkom a on práve komentoval trošku aj vás, ja si dovolím citovať, aby som potom rád poprosil nejakú reakciu na to. V podstate viac menej ste tu už počas prednášky to nepriamo spomenuli, ale rád by som pomal všu reakciu. Konkrétne citujem, tam počas prednášky povedal, že ľudia si nevedia rozlíšiť Ungar a Uhor. Neviem, či ste sledovali debatu o Francovi Listovi, aj tí, ktorí argumentujú rigorózne ako profesor Demko alebo niekto zvaný Hadic, že List bol Slovák, aj oni tvrdia, že Hongrois je Slovák, kdežto Hongrois je Maďar. Koniec si na to. No, pozrite sa, ja nebudem rozoberať nejako podrobnejšie pán profesor Hromník, ale musím k nemu povedať jednu vetu. V dimenziách uverejnil výrok, ktorý som nikdy nepovedal. A to ma trošku zarazilo, lebo nemám rád spôsoby, viete, že vy dá vkložíte do úst niečo, čo nepoviete a potom ešte idete obhajovať a vy ste potom ešte a tak ďalej. On napísal jednu vec, že vlastne ja som povedal, že citoval som ako Lista, že si Hongrois a to znamená, že je Maďar. To ja som nepovedal. To ja som nikde nepovedal. Ja som, celá podstata moja bola v tom, že som objavil jednu vec, ktorá ma stala dlhé roky, že som zistil, že List rozlišoval pojem Hongrois a Maďar. To bola moja práca. A keď som zistil, že tie dva termíny sú jasné, tak som si povedal, aha, a Suárezov termín, ktorý som teraz povedal, zase len dokladá to isté, že Hongrois je synonymum Uhor, čo znamená Slovák v 19. storočí, s tým, že Uhry sa tiež nazývali Slováci. Problém je však jedna vec, ako som povedal, že slovníky koncom po listovej smrti, už počas života, začali presadzovať, že Hongrois je Maďar. No ale prepáčte, my musíme sa držať doby, aj keď je u nás v slovenskej literatúre problém, a veľmi vážny problém, a to je na tému sporu medzi Bernolákom a Bajzom, s tým, že my si neuvedomujeme, to je to, čo sa malo povedať, že máme na Slovensku rozpoltenú kultúru, ktorá sa zo strany našich literárnych historikov nekomentuje, to je skutočne moja vážna výtka, tým, že my Slováci, respektíve, hovoríme, že Uhor je Slovák, respektíve, že pod Uhrom 19. storočí sa myslí, že to sú obyvatelia Uhorska, bez toho, aby sme hovorili o nejakej národnosti. Ovšem, Bernolák, čo spravil, Bernolák svojmu lexikone napísal, že Uhor je Maďar. To znamená, propagácia Bernoláka, proti tomu mám aj iné výhrady, je skazonosná v tom, že nielenže komentovaná, ale on priznal to, čo nemal priznať, podľa môjho názoru. A keď to priznal, ja nebudem študovať Bernolákov pôvod, ja si myslím, že ani nebol Slovák. Viete, on napíše váš jazyk a tieto termíny, však to nie je len tak jednoduché. My s tým, že nemôže naša literatúra začať Bernolákom, ako na prvej strane, s tým, že my povieme, aha, to je predsa pokus o spisovný jazyk, ktorý sa neujal, to je ďalšia vec, ale Bernolák, keď ukážete tu takúto štúdiu alebo knihu nejakému cudziemu, nejakému Rakúšanovi alebo
Španielovi, tak začnete Bernolákom a on sa vás opýta, tak to je váš najväčší literát? No a vy poviete áno. A on sa vás opýta, a čo napísal v slovenčine? Nič. Takže ešte raz sa zasmejme, že my ideme propagovať spisovný jazyk, ktorý sa neujal, a ideme propagovať človeka, ktorý v slovenčine nenapísal nič. Prepáčte, to je už veľmi veľa. S tým, že sa nedá väčšie obhajovať Bernoláka s tým, že to je vec nejakého náboženského, viete, že sa zdôrazňuje jeho katolíctvo. Prepáčte, ale Bajza bol katolík. Bajza bol katolík. A nie hociaký. A to chcem povedať, že prečo sa nebráni Bajza? Prečo sa bráni len Bernolák? Čiže my, keď ja poviem, že si Hongrua, no tak pre mňa to znamená, že je to Uhor. Ale problém je jeden. Maďari tým, že nemajú slovo Uhor, tak tie preklady vyzerajú, ja neviem ako. Lebo ja sa vás pýtam, ako sa vysporiadávajú prekladatelia, ktorí teraz povieme, napríklad bol tu na známy historik a spisovateľ Lendvaj v Bratislave, ktorý predstavil problém uhorských dejín. Viete, že Ungár to v nemčine definoval. Aj vo francúzštine je tam trošku debata, dalo by sa o tom, ale to nie je naša téma. A teraz si predstavte, to bolo preložené do maďarčiny. No tak keď Ungár vie Maďar, čo? A teraz si predstavte, máte v jeho výroku máte takú vetu, napríklad, že v Uhorsku, v Maďarsku, v Murári stavali hlavné mesto v Pešti, hlavné mesto Uhorska a tak ďalej, tak ďalej, tak ďalej. No tak v maďarčine to vyznie tak, že v Maďarsku, maďarsky, v maďarskom hlavne je maďarsky, lebo oni ten slovo Uhor nemajú. Maďari nemajú slovo, všetko je maďarské. A teraz si predstavte, ako prekladá, ako pristupuje prekladateľ, napríklad, z maďarčiny do slovenčiny, a ja sa vás pýtam, to mi musí nejaký literárny historik vysvetliť a prekladateľ na Slovensku. Ako príde na to, že kde má dať slovo Maďar a potom Uhor? Kde sú? Tak s tým som vlastne, myslím, že som odpovedal, že s tým, že ľutujem aj pán profesor Romník do svojej knihe sa Uhrami nezaoberá, on sa zaoberá teraz, neviem prečo, čak to je v poriadku, ale vo svojej knihe o Uhroch vynechal. Takže škoda, viete, dá sa hovoriť o 10 000 rokov dozadu, ale my nemáme spracované 19. storočie, my nemáme napísané dejiny 19. storočie, ako som povedal, ale kultúrne a samozrejme kritické štúdie, ktoré nám chýbali do dneska. A ja by som takto povedal. Veda je vtedy vedou, keď sa berie do úvahy všetko. My nemôžeme robiť tak, že niektorý výrok listov necháme bokom a niektorý si vyberieme. My musíme všetky výroky musíme brať do úvahy a všetky výroky listové musia zapadať jeden logický celok. Keď toto není, nie je to veda. A za tým si stojím a za tým si budem stáť. A to je ten problém, kde dneska stojíme s listom. Čiže vlastne buď pohneme lavínami, lebo bez týchto tzv. Sekundárnych, oni sú všetky dôležité, veci sa nedá vysvetliť ani list, ale sa nedajú vysvetliť ani slovenské dejiny. Inými slovami poviem, bez týchto problémov, ktoré vidíme s listom, sa nedajú napísať slovenské dejiny a tvrdím, že práve preto nemáme dodneska spracované a napísané dejiny 19. storočia. A vôbec dejiny. Slovenské dejiny. Slovenské dejiny. A tým by som skončil, tak som rád, že ešte raz, že ďakujem. Ak máte otázku, prosím. Ja sa chcem pýtať, či sa stretol list so Štúrom alebo s so Záborským sa stretol, ako on vnímal, že Záborský bol potisnutý v slovenčine a potom sa obrátil a tak ďalej. To sa vám jednu vec povedať. List vedelo všetko. A list to napríklad, tie menami niekedy viete, na Slovanskom zjazde v Prahe bol, ja som to aj písal v knihe, ale menami už, Bakunin. No. Bakunin bol so Štúrom,
a Lisotom to sa všetko vedelo, lebo Bakunin bol v kontakte aj z Lis bol v kontakte s Bakuninom, všetko sa vedelo, viete, že Bakunin aká v Lozáne je, ale je ulica Bakunina, ktorý chodil tiež musíme, do tejto frankofonskej zóny a v Ženeve a tak ďalej, takže oni o sebe vedeli všetci. A ten Bakunin ten hral ohromnú úlohu aj v revolúcii Ruska, viete, že to je... Vedeli, ale Lisi to nemohol dovoliť. Lisi nemohol dovoliť napísať to, čo chcel. A tieto otázky, ja preto hovorím, 60% listov je dneska neznámych. Jeho korešpondencie sa nachádzajú v takých štátoch, kde Lis nikdy nebol, napríklad vo Švédsku. Lis nikdy nebol vo Švédsku a tam sú korešpondencie listov. Takže tie veci sú také... rozlietané, treba za tým chodiť, stojí to peňazí. Niekto si myslí, že si objednám knižku a že tak nie je. No také nie je to také celkom jasné. Napríklad ja som si objednám knižku z roku 2001, no a odpoveď bola taká, že prosím vás, nemôžeme vám požičať, musíte prísť na miesto. Tak som vycestoval, viete. Tak vycestujete, tam prespíte jednu, dve noci, stojí vás to pár korún, no a vy sa pýtate prečo. Lebo vyšlo 25 kusov. Nie len staré knihy, ale súčasné knihy. Vyjde 50 kusov, to ja nedáme, lebo bola malá edícia. Takže nebudeme si vysvetľovať o tom, ale ešte k tomu, že rozhodne tieto Lisi nemohol dovolovať písať, čo len chcel, pretože bol väčšine kontrolovaný. Preto o Lisovi vieme toľko veľa vecí, ako o žiadnom, pretože bol kontrolovaný. O ňom vieme, každý deň vieme povedať, čo bol. To je neuveriteľné. A druhá vec, že Lis bol skutočne potentný aj spisovateľský, aj písal, aj stále, hoci mal pisárov. Treba vedieť, že nemčinou on mal pisárov. Lis mal väčšie pisárov. Takže on nepísal sám. On to diktoval toto, napíš toto, takže toto išlo takto. A ešte som chcel jednu vec povedať, viete, neboli kontrolovaní len Lis. Boli kontrolované, to je tejto brožure, boli kontrolované aj listové deti. Listové deti, ktoré mali 10, 11, 12 rokov, tak si písali v tajných znamienkach. Dodneska tie listy nevedia dešifrovať. Lebo vedeli, že všetko je kontrolované. 19. storočí to bol tvrdý režim. No nebolo také, niekto si myslí, že... A takíto ľudia ako list, no prosím vás. Takže... Prosím? Aký mal vzťah k latinčine? Čiže čo znamená, či mal vzťah k latinčine, latinský jazyk, či používal? Aha, Lis vedel slušne latinský, ale sa musel doučovať, pápež Pius IX mu povedal, lebo on mal najnižšie prijímanie, tak on povedal, že trošku musí potvičiť, ale Lis bol slušný v latine, ale nikdy nie tak dobrý ako jeho otec. Listov otec bol geniálny latina. To bol vzdelaný chlap, viete, aj, bol aj, však viete, že bol aj vynikajúci spevák, bol skladateľ, bol klavierista a huslista. Jeho otec bol ohromný. Františkánsku filozofiu ovládal a latina to bola to vynikajúce. Ale hovorím, že Lis prizná, že síce vedel, ale povedal, že nikdy nebol taký latinár ako jeho otec. Jeho otec bol. Takže z latinou to je takto, samozrejme, že takto. Ešte nejakú, prosím. Ja som chcel takové nokario, vlastne spomínal, že Rusy prakticky tiež obhajovali, alebo povedali, že to bol Slovak, alebo Slovak. No, tak to, však to som objavil pri Stasovi prakticky, to, tu na tom, vy máte tú brožuru? Tu na to je, tu je Stasov. A vlastne ide o to, že tam je vzťah hlavne s tým Borodinom, Borodin bol vo Weimare. Sú tam zápisy, ale my si môžeme dobre predstaviť, čo sa tam dialo. Samozrejme, že to už boli ako heretické stretnutia, pretože jednak Paríž vystavila ruská aristokracia, ktorá prišla po Napoleonovom, viete, že Champs-Élysées a tak ďalej, to centrum staré mesta Paríža vystavila ruská emigrácia. Takže to treba vidieť. Problém listov bol to, že keď on prišiel do Paríža, tak on navštevoval ruské rodiny a ruskú ambasádu. Takže s tým, že tak slavsky, no tak on by, keby bol nejaký Maďar, tak alebo niečo také niečo, to by mohol si ani predstaviť. Takže to sú také veci. Druhá vec, tie vzťahy tým Ruskám, on venoval dvom Ruskám najväčšie veľké množstvo skladieb. To nikomu nevenoval, ani tento nevenoval toľko, ani ako tým dvom Ruskám. To je zaujímavé tiež.
To je tiež jedna kapitola, ktorá by bola zaujímavá. Ale smerom v Rusku je to tak, že on samozrejme, ten Stasov, on neviem, jednu na jednu vec neviem odpovedať, či definitívne, či Rus, či list bol, ale zdá sa, že bol, asi ani ja neviem. Bol na tých oslavách slavských v Moskve, pretože tu je ten obrázok, ak si dobre všimnete. A tunak je jedna, tunak je, vidíte, začiernený tento a je to list. Takže to sa nachádza na výtvarnom jednom na stene Ruska. List, samozrejme, že hovorím, že vynikajúce vychádzal, mal obdiv Musorskému, pre všetkým. Musorský hral ohromnú úlohu, a samozrejme Borodín a potom tam ten Stasov, ten tiež napísal, kde povedal, že vlastne tie uhorské tance, to sú vlastne slovenské, to povedal Stasov. A takže on mal ima, ale hovorím, že to bola herézia, to bolo nebezpečné povedať. Ale to povedal nie len on, to povedal aj Saint-Saëns. Takže to povedali viacerí skladatelia, aj západní, také postavy to povedali, čo nás môže šokovať. Oni vedeli, že to je tak. Či bol Slobodu Morál, je to jasné? No, s tým Slobodom Morálstvom nesúhlasím celkom. Oni mu to tak chceli, ako že už každý, viete? Tým Slobodom Morálstvom to už sa povie rýchlo, že on list bol pozvaný medzi Slobodom Morálmi. On bol absolútne zdvorilý a milý človeku, ktorý sa snažil každého pochopiť, prijal pozvanie a tak ďalej, ale nič z toho viac nebolo. Ale oni z toho nafúkli, aby to povedalo, že aj on. No, nevidíme nikde niečo takého, ako to vidíme napríklad u Mozarta alebo u iných skladateľov, to sa nedá povedať. List, to je epizódka. To je epizódka, kde viete, tu sa vás niekto pozve a poviete, že vy ste tam boli a vy ani neviete, kam idete, stretnete ľudí a naraz sa to ukáže ako niečo. Takže takto. Jak do penty. No aj, takže viete, lebo u Mozarta napríklad, viete s Mozartom, ako to je. Mozart to nebolo obyčajný slobodomorál. Mozart bol predstav generál slobodomorálskeho. A Haydn bol len kaporál. Prepáčte, taký humor trošku použil. Takže to je rozdiel medzi tým a to, takže tieto veci sú takto postavené. Je 18. storočie nemáme poriadne spracované tiež kriticky, tak berieme len tak veci, že to je všetko tak pekne. Tam bol ohromný život a ohromný zápas, jednako tvorbu a tak ďalej. A s tým, že už v 18. storočí sa bojovalo o témy a o tzv. Folklór, už tie témy samozrejme už prerastali a bol zápas, že ktorá melodika komu patrí. Takže toto sú tieto, to je ďalšia veľká téma, takže nechcem už o tom. A ešte pán Ferenc Kazinci, sa poznali sa oni dvaja Kazinci a potom ešte Šafári. Bo Šafári bol tiež v Novom Sade, viete, takže tam tie srbské... No, tak vám poviem, Šafári končil zle v Srbsku, viete, dobre, že on, predsa vieme, že si vypožičal a niektoré veci sa dostali do Prahy. Takže vlastne s tým Šafárikom. A druhá vec je to s Kazinčím. Nie, to je trošku iná generácia. Kazinčí je starší, staršia generácia. On bol generácia Benováka. A Kazinčí robil na maďarskom jazyku. To je niečo také, čo Benovák, len s tým, že Kazinčího reforma jazyková maďarská sa ujala. To znamená, Kazinčí bol v čase Benováka, to je, viete, že ten slovník začal 1825, a na ten slovník reagoval už Kazinčí. Čiže viete, keď Bernolák povedal, že Hongrua, že Uhor je Maďar, tak potom sa to ľahko už potom písalo, lebo to bolo potvrdené. A tieto veci narastali do takýchto dimenzí. Takže ten boj, ale že list narodil 1111. Takže to bol malý chlapec, lenže vtip je jeden, že list na prvom koncerte v Bratislave povedal 1820, že si Hongrua, ale 1826 slovníku, či 7, a už prepáčte, neviem, ktorý diel, tak bolo povedané, že ten Hongrua je vlastne Maďar. Takže vlastne to. Ale listy nesúhlasí. Takisto ako Bajza. A teraz si predstavte, že polovička Slovenska si myslí, čo sa učí na univerzitách, že Hongrua je vlastne Maďar, lebo to je podľa slovníkov.
Ale Slováci si myslia, že Ondruha, že Uhor, že to je všetci. No tak sa klameme. A to je to, čo mi vadí, že nemáme doriešený tento spor, pretože vlastne my nemôžeme začať písať v slovenskej dejiny. To je to, čo sme hovorili. My nemáme. A my bez tohto termínu nemôžeme vyriešiť nič. Tým, že list napísal Totentanz, je to alúzia na Totov a vieme dobre, že Slováci, v podstate slovo Slovák figuruje len od 15. storočia. Čiže keď od 15. storočia existuje slovo Slovák, tak tí Maďari si ozaj myslia, že Slováci prišli do tohto prostredia len v 15. storočí? No. Ale sa nikdy nepovie, že Slováci mali rôzne mená, na čo naráža list. Že tam sú Tóti, že tam sú Sklavonci, pozor, tajný Sklavon, a Lisa podpisoval posledných 10-15 rokov v živote, viete, ako sa podpisoval Sklavon. Takže viete, aj to musíme vysvetliť, prečo sa Lisa podpisoval Sklavon, ako mohol takýto umelica, pretože ja som otrok. Prosím vám však, je tiež už trošku, už ja neviem, či máme úctu k písmu, alebo či čo, alebo budeme rozprávať, čo. Prosím. Nepovedali dobre, že by ste vy ako historici a takto sa spojili napríklad v Slovenských národných novinách alebo nejakým inom literárnom časopise, čo sa týka vašich nezrovnalostí, napríklad s pánom Hromníkom a tak ďalej. Proste rámček a proste na túto tému proste nejakú si to vyjasnili, alebo bolo jednoznačne, že to sa je tak a toto je tak. No, ďakujem. Ja opäť takto, nemám veľkú chuť písať, pretože ja mám ťažkosti uverejný článok a ja nemám chuť bojovať mesiace, aby mi uverejný článok, ale to uverejnia o rok neskôrši alebo niečo takého. Takže to potom zapadne do iných tém, ako keby to nepatrilo v čase. Ale druhá vec je tá, že ja byť veľmi rád, lenže viete, akadémia nereaguje, nechce o tom počuť, ja som napísal niekoľko listov. Viete, že oficiálna muzikológia slovenská, ako predstavila tudák muzikologička, v tom tejto brožúre. Ona vám odpovie kľudne, že Uhor je Maďar. Ale tu slovenské národné noviny sú naše, tak v tom duchu, ako vy hovoríte, píšu. Alebo spolu svätého Vojtecha. Pozrite sa, veci sa niekedy takto zdajú jednoduché, keď je to trošku lepšie. Viete dobre, že ako je to s listom. Ja nemám správu o tom, že Makisa Slovenská chce prezentovať listá ako Slováka. O tom ja nemám správu. Keď si to pozrite, tak to práve kvôli tomu som si vydal túto brožúru, že táto moja výstava nebola realizovaná na pôde Matice, bola odmietnutá. Matica odmietla realizovať listá ako Slováka. Kedy odmietla Matica? No to bolo pred nevokým mesiacom, tak 22. októbra. Bolo to, ak dovolíte, ja zasiahnem do toho, lebo som sedel v komisii, ktorá to pripravila spolu. Náš predstavuje prezidenta listkového spolku v Košiciach, kde som veľmi rád, že sa ujala v tejto témy a že vlastne sa pracuje ďalej okolo lista, takže nebudem vám predstavovať zvlášť, alebo som predstav. Dobre, no tak ja som nechcel do toho vstupovať, lebo nechcel som Mirovi do toho vstúpiť. Ja sa volám Miňo Mojžiš alebo Miroslav Mojžiš, ja som hudobný skladateľ a producent a všetko robím po celom svete. Okrem iného aj s Mirom pracujeme spolu, okrem toho, že som prezidentom spolku Franca Lista, ktorý je nielen košická, ale aj bratislavská firma, tak dnes sme mali práve valné zhromaždenie divadla hudby, kde práve na základe Mirových téz o úvah okolo koncepcie slovenskej hudby, ktorá vlastne neexistuje. Slovenskej kultúry. Slovenskej kultúry, čo som povedal. Kultúry. Sme postavili vlastne program, ktorý má viesť k zvýšeniu slovenského národného povedomia. A bolo to prijaté na úrovni ministerstva školstva a ministerstva kultúry. Pracuje sa s tým materiálom a takisto aj na úrovni magistrátu mesta Košice a Košice a hlavného mesta európskej kultúry. A budú sa proste ďalej robiť. Dneska hovorili sme tie právne otázky riešili okolo toho, ale vrátim sa k tej výstave. Ja už vtedy som sedel vlastne za spolu chránca lista v komisii na Matice Slovenskej. Okrem toho my sme s Mirkom založili aj takú spoločnosť, zaujímavý odbor Matice Slovenskej s klavisimou, ktorý sme s veľkými rozpakmi a s veľkým znechutením nechali spať. Nechali sme to spať z toho dôvodu, že
prístup pri príprave tejto výstavby bolo veľmi zvláštny zo strany Matice slovenskej. Keď my sme tam sedeli, rozprávali sme o niečom, pripravovalo sa niečo na čele s pani riaditeľkou. Jarka, z Matice slovenskej. Bože, ja som Vôcová. Keď dochádzalo k tomu, že by teda mala Matica slovenská, mali sme, teda boli sme na prehliadke primaceľného paláca, my ako spoločnosť sme zaplatili plenér výtvarných umelcov, oni tam namalovali obrazy, bolo povedané, že tam bude výstava. Keď prišlo na to, že bude výstava sa robiť, odrazu všetko bolo inak. Odrazu pán predseda Tkáč povedal, že je to inak, že to bude tak, ako on povedal. Že výstava, problém bol ten, že ja nie som kompetentný rozprávať o pánovi Tkáčovi, ja mám svoj názor súkromný na neho, ja možno mnoho vecí chcel urobiť dobre. Bol som na sneme Matice slovenskej v Martine, videl som, čo sa tam dialo, vyšiel som znechutený po povodní. Poviem vám tak, ako je. Hatky a nejaké invektívy navzájom, to mňa proste nezaujíma to. Mali by sme sa spojiť a mali sme ťahať za jeden poraz a nie robiť takéto sprostosti. No, jak by som takto, staré vedenie, ktoré narobilo chyby a problémy a vážne, ano, finančne, ano, sa nechce vzdať toho a robí prekážky, aby sa urobil nápad. Ja to chápem. Tak tam sú tie intriby, starých rovodcí. Vyčistí to intriby, ale jednoducho, ja som povedal jedno. Ja vám poviem takto, ja som povedal, aj Mirko, my sme si vlastne povedali, až budeme mať sily, ktoré momentálne akože nie sú, lebo ich dávame niekde inde iným smerom, pretože ideme vydávať spolu pod spolkom Franca Lista ďalšie knihy, ďalšie publikácie, ďalšie témy ideme otvárať, ideme diela uvádzať, pôvodné slovenské diela a tak ďalej, takže máme fakt to, ale som povedal jedno, že to sklávy by si mohol byť, keby som ho mal použiť, tak by som ho dal k dispozícii ľuďom, ktorí by, poviem to trošku tak ako intrigánsky, ktorí by tu tie staré štruktúry Matice slovenského rozožrali. To znamená utvoriť cez prostredníctvom sklávisima akúsi opozíciu voči týmto ľuďom, pretože ja vám poviem, napríklad mestská organizácia v Košiciach, čo má informácie, oni sa búria, ale oni nemajú proste nejaké reálne možnosti, lebo sú závislí na Matice. Už to sklávisimo nie je závislé na nich. No aj ako zaujímavý odbor si môže robiť, čo chce. Je ekonomicky nezávislý ako kolegy. Ale pán, pokiaľ ja viem, tak pán Káč súhlasí s touto... Ja vám poviem takto, ak môžem ja ešte, prepáčte, že vám skáčem. Áno, súhlasí. Ja súhlasím s tým. Obdivuje pána profesora a tak ďalej. Áno, súhlasí s listom. Ja by som... Spomína na mnohých akciách. My vieme svoje. Viem, vysoko to chváli, áno, túto pravdu listovi, že je Slovak a tak ďalej. Mne pán Tkáč osobne do očí povedal, že nie je isté, že či list bol Slovak. Mne to pán Tkáč do očí povedal. No ale na verejný zrma, že niekto povie. Ale rozumiete. No a znova sa vrátim k príprave vlastne tej výstavy. My sme, jak som povedal, všetko bolo pripravené, boli vyhotovené panely a odrazu pán Tkáč povedal, že výstava bude podľa jeho scenára. Nie podľa scenára pána Demku, ale podľa jeho vlastného scenára. Nič o tom neviem. Ako prvý krok boli, že odvolali z funkcie vedúcej tejto komisie prípravnej pani Mocovu. Mocovu. Dostala minútu a išla. A my sme potom, a za päť sme išli my, ale nikto sa už s nami ďalej nebavil, a keď som chcel, aby pán Tkáč mi toto vysvetlil, tak on nepovažoval ani za potrebné mi ani na maily odpovedať, ani na telefón. Nedá sa k tomu ešte vrátiť? Viete čo? Dobre, no. Ideme, pardon, o to, že nebudeme či... zavádzať. Jasné. Ide o to, že či máme chuť sa k niečomu vracať, či nemáme skôr my chuť to robiť po svojom. My sme potom pri príležitosti 200. výročia narodenia Franca Lista zorganizovali v Bratislave a v Košiciach koncert anglickej hudobnej legendy Ricka Wakemana, ktorý si nesmierne váži. To sme robili my dvaja vlastne. Ja Ricka poznám niekoľko rokov ako aktívny hudobník. Sme ho pozvali, prišiel, bolo to super, bolo to fantastické. Nechápem, prečo sa odvracate na tú Matici? No, moment. To práve chcem teraz vysvetliť. Totiž, mňa vyzval Matica, aby som pripravil námed a scenár na výstavu 200. výročiu narodenia Lista. Ja som, to je toto.
preto sa to volá katalóg neuskutočnenej výstavy. Prečítam to celé, aby som... Katalóg neuskutočnenej výstave, ktorá sa mala konať pri príležitosti 200. výročí narodenia a tak ďalej, pri Masnom paláci. Ide o to, že ja som bol zaangažovaný a zamestnaný s tým, že som absolútne veril, že veci sú čestné. Keď som odovzdal námera Stena, tak sa podal, už nie. A ja som stratil čas, potom som už nemohol stačiť na vlastné, lebo to išlo o dni, kde to bola nejaký 10 týždeň pred oslavami. 10 dní to bolo. 10 dní, tak ja som sa už nemohol na nič schopiť s tým, že ja som si potom už mohol vydať vlastný námena Stena, čo som vypracoval. Tuto sú panely. Toto je výstava, ktorá nebola uskutočnená. A Matisa si realizovala svoju výstavu na 6 panelov, ja som mal tu na 12 panelov, to malo byť, tak si oni narýchlo spravili. Pravdepodobne bola to už pripravená, lebo za 3 dní sa nedá spraviť. Ale vy ste bol predstavený ako Slovák. To si musíme povedať. Nebolo. Takže to je, čiže viete, to nie je tak jednoduché povedať, že zaangažuje niekto, lebo otázka, pán Matica Simo, prečo ma zaangažovala mňa Matica, keď vedela, že ja prezentujem výstavu Slováka. Takže si mohla niekoho iného, vieme, že boli 4 výstavy na pôde Bratislavy, ktoré mali koncepciu maďarskú, no ale táto piata som si myslel, že to už bude aspoň naša. Dosiahlo sa to, že nebolo z dňa na deň to bolo odsunuté a zostal som takto. Je možné, že samozrejme časť Matica je pod vplyvom politiky ako určite. Slotu a tých... Ja to neviete čo, nebudem o tom riešiť. Nevieme čo... Ja som človek, ktorý nie som politik, ja som nikdy nebol politik, ani moji rodičia, ani nikto. Neviem, ja som žil cudzine, viete, ja som riešil, že... Nebudem sa vôbec som objadrovať, lebo to sú veci, vidím, že sú tam rôzne strany, ale toto nie je moja téma. Takže prepáčte ten tok, aby... Ja by som mal jednu otázku, ten vzťah Baudelaire a Liszt. Áno. Boli tam aj nejaké listy, vzťahy, písania a tak ďalej? Samozrejme, lebo... Ja poprvýkrát o tom počujem. No áno, ja som, môžem vám povedať, to je jedna z veľmi dôležitých tém, na to som trošku aj hrdý, na túto tému, že som to objavil. No, všetko sa točí okolo Wagner. Wagner to je predsa len nemecká kultúrna politika a záujmy a samozrejme Baudelaire bol absolútny nadšenec za Wagnerom. Absolútne. Čiže oni, to išlo v tom, že on mal, viete, Wagner mal tú listovú dceru, Wagner bolo 25 rokov starší, to viete o jeho dcery, a on používa tak, ako aj Lista, pre svoje veci. To znamená, že viete dobre, že v Lismu absolútne obetavo dával informácie, respektíve kompozične, tam ide o iné otázky veľmi vážne, že už teraz vidím veľmi ďaleko, podľa všetkého to nemá sa nazývať wagnerianstvo, ale listovstvo. Takže my stojíme pred budúcimi 10-ročiami, dúfam, že sa to otvorí, že to není wagnerianstvo, ale listovstvo, lebo on čerpal toho lista. Ten list je tak dôležitý. No samozrejme sa bojoval, takže viete, a to není len Baudelaire, tam je celá plejáda ľudí a keď si to pozriete, tak máte prehľad európskeho... Prekvapných básnikov celého. Sa všetko prelína. Čiže to není, že niekto si povie, viete, že toto a toto, to je milión vecí, na ktoré treba odpovedať, čo sa jedná, tak povedať, že toto či toto, to je, keď sa pozriete, tak uvidíte. A tieto výroky, to sú, prečo sa tie výroky vždy nechávajú bokom? A čo sa týka Matice, tak ja ľutujem. To skutočne, môžem vám povedať, pre mňa Matica prestala existovať. Ja do Matice nekročím, ja tam nemám čo robiť. Matica je pre mňa kultúrna inštitúcia, ktorá sleduje vyslovene koncepciu maďarskej kultúry
a vidím to na viacerých veciach, to je môj názor a do toho nebudem viac. Zase nech si každý vysvetlí, každý má právo povedať, prosím vás sami, nech si vysvetlí každý, čo chce. Ja by som takto to uzavrel a viac sa nechcem, ja nemám chuť o tom viac hovoriť. Ale skutočnosť je tá, že tento môj námer a sedár nebol realizovaný, a Matica realizovala svoju koncepciu. A tu je to čo? Má na to právo, že... Ale tak to mi vzniklo nejaké, hovoríte, nedorozumenie. No, tak to nemôžno zo všeobecňovať, lebo ja poznám aj prácu a robíme v nej aj iné veci. No a ja takáto jedna záležitosť, ja viem, je to srdcová vaša osobná. Neviem, kde vznikol ten problém, to by bolo zaujímavé. Kde to a či ste si to vysvetlili a čím to je, nevieme. Ale toto nevidím tak, ako ste povedali, či že nastane, rozhodne nie. My súhlasíme s tou teóriou, ako ste hovorili, Uhor, to je Slovák. A to všade vysvetľuje aj predseda Matice Slovenskej a tak ďalej. Čiže v tomto ste zhodní, vyslovene v tomto smere aj píšte. Ja to viem, ja v tomto smere ste zhodní. Ste si zároveň rovno, len snáď v tomto bode, v tomto jednom momente, hádam, neviem, vzniklo nedorozumenie, netreba už na celú sféru vašu a Matice a podobne. Tak by som... Viete čo, ja skutočne, ale ja musím sa tiež obhájiť, lebo sa na to ľudia pýtajú. A už mám toho tiež dosť, keď vám poviem, že stretávam a telefonujem. A takže vlastne ja poviem jednu vec. Matica si realizovala svoju koncepciu a ja som napísal niečo iné, čo nebolo akceptované a to je všetko. Nebudem to rozoberať takto. A ja ľutujem ešte len jednu vec, by som povedal na adresu pána Tkáča. Ľutujem, že počas celého roku, čo boli prípravy na lista a na výstavu, kde to bola obrovská robota toto, keď to niekto pozrie, nemal čas si sadnúť na 5 minút so mnou na kávu. Tak. So mnou si nesadol na kávu. Takže tým si ma učil a to tiež hovorí. Pán Matisko, netreba obhajovať. Ja osobne vidím veci tak, že no. Nie, ale ak chceš... Urobil chybu, keď sa to nestalo. Si sa podujme. Nie, nehovoríme o Matici, hovoríme o osobnosti. Veľké nedorozumenie, ale chybu musí ísť ďalej a spolupráca musí byť. Rozdielne Matica a ľudia, tak... Poďte sa, ja vám ešte poviem. Ja som si povedal a musím povedať za seba, čo sa stalo, lebo ja som skutočne musel si za vlastné peniaze vydať, preto aby som si aspoň zachránil autorstvo, lebo viete, to je aj o tom. Takže to je vydané, ja som povedal áno, spravil som, ja to sa mohlo realizovať, nerealizovalo a tým som končil, ale tiež nemôžem povedať, že sa nič nestalo. Stalo sa to, že táto koncepcia listová o listovi Slovákovi nebola realizovaná. A to je všetko, takže ja by som takto chcel skončiť s týmto. Prepášte, ak som povedal niečo, lebo tiež sa musím trošku brániť, aby to nevyznelo, že je to chaotické. Mne sa to tak celkom nevidí, ale to nie je podstatné, čo si ja tiež myslím. Takže len toľko. Ak máme ešte k inej téme, tak prosím, ale ja budem otázka. Beethovena radšej, lebo to už nemám. Ja už len jednu vetu. Ja som sa na vás tešil a som rád, že som tu dnes. Ďakujem pekne. Prepáčte, ak som povedal niečo, čo sa vám nepáčilo, alebo čo by presahoval rámec vašich predstav, alebo dobre, čo by som... Takže takto. No Beethovenovi poďme, lebo Beethoven tu bol vo Finticia, mal kamaráta grofa Fintu, bol tam v Českom kaštieli a potom robil si dva výlety na venku strašne ten kopec, ktorý vidíte tu vzadu a bol na Kapuštanskom hrade. Či viete, či sa aj tomu by ste sa chceli venovať, lebo tam to ustrnulo na mnohom bode. Môžem vám povedať, že Beethovenovská téma nie je dokončená, takisto ako iných, stále sú, to je veľmi vážne, nie je dokončená. Ten Beethoven je problém do istej miery. Ja nehovorím, že by sme ale problémom jeho vo funkcii, jeho filozofie, aj keď vieme, že sú známe tie Schillerovské a tieto a tak ďalej, ale ja myslím, že teraz by sme to mohli ukončiť, aby sme nešli do inej, lebo... Takže ja vám už teraz chcem poďakovať a prepáčte a ďakujem pekne za pozornosť.